hostia, dovolte, aby sme vás privítali v Café Klube Galaxia v prvom ročníku voľby najkrajšej dámy 1000. Miss Galaxy 1999. Úvodom by sme vám chceli zažívať príjemné chvíle strávené pohľadom pánov na krásne dievčatá a pohľadom dám na krásne garderoby, ktoré by sa vám určite páčili vo vašom šatníku. A... No ja by som ťa poprosil, predstav sa nám. Dobrý večer, volám sa Denisa Marcová, som z Čadce, navštevujem stredné odborné učilište v Čadci. No ja by som sa opýtal takú otázočku, tvoje záľuby, koničky, proste čo ťa baví? Tak rada bicyklujem, tancujem a plávam, ale navštevujem prírodu. Takže ďakujeme, to bola súťažiaca číslo 2. Julia, to je to meno, ktoré si momentálne predstavíme, to je súťažiaca číslo 3, predstav sa nám. Dobrý večer, volám sa Julia Zemaníková, mám 17 rokov, som z Rakovej a tretím ročníkom navštevujem obchodnú akadémiu v Čadci. Julka, by som sa ťa opýtal, aký by mal vyzerať podľa teba ideálny muž? Mal by byť verný, láskavý, úprimný. Ďakujeme. 77, 60 a 91 cm a výška 178 cm. Dobre si užite, dámy a páni, je to posledná vaša príležitosť.